V sobotu 28. augusta usporiadal Mijavský cyklistický spevokol časovku s názvom Šárka Slivková. Je to 34. ročník Šárky Slivkovej, je to pretek amatérskych cyklistických nadšencov. Týka sa to všetkých kategórií, od detí až po seniorov. Sú tu dve trate, jedna cestná, jedna MTB pre horské bicykle. Štart je tu ako vidíte, pri Sedašporte, cieľ je v Skilande. MTB trasa pre horské bicykle je takisto tu na štart a cieľ takisto v Skilande. Celkovo sa preteku zúčastnilo okolo 170 jazdcov. Cestná trať z Mijavy do Starej Mijavy merala 7,5 km a bola rozdelená na jednotlivé kategórie. Pre MTB sa jedna trať ide hore Kržlami cez Štemberek a dole Kružkom je zjazd v lese. Na začiatok všetkých poriadne prekvapil lejak, ktorý pretek odložil o 15 minút a možno aj trochu sťažil cyklistom cestné podmienky. Najrýchlejší cez cieľ presvišťal s časom 12 minút 12,5 sekundy Eduard Evinik v kategórii veteráni do 49 rokov. Horská trať s dĺžkou 9,5 km ale len dve kategórie. Mužskú s víťazom Danielom Svatíkom za čas 24.02 a ženskú, ktorú vyhrala Lenka Pražienková za čas 31.15. Ale vlastného víťazstva sa ani tak nejednalo. Cieli pre všetkých účastníkov je prichystané občerstvenie a každý účastník týchto pretekov dostáva cenu. Dôležité bolo zvládnuť trať v zdraví a dobre sa zabaviť. A samozrejme si aj trochu zašportovať. Navyše bol v cieli v areáli Skilandu pripravený program i pre deti pod záštitou občianskeho združenia My Power Kids a tiež vyraďovacie preteky paralelne do kopca. Účastníkov aj návštevníkov nakoniec čakala zábava v sprievode skupiny Music Band Four.